To jest taki blbý začiatok toho videa. Čaute. Niekedy mám menšie problémy. Nevieš kopírovať? Áno, hej, Creeper, presne. Mám masičku. Ja mám hlavu zombika, ja mám hlavu zombika, ja mám hlavu zombika. Yeah. To je drevo, kde ty stojíš? Co ty vlastne robíš? To je púšť. Jupi, som stoná. Ja mám hlavu zomba, som našiel na zemi. Ale kráva, to je jaký veľký domček. Hej, Hexo. Ale už prišiel aj rybko s rybkou. Jungle, to je jungle, to je kráva. Do kravy. Napcháme pero do hlavy. Do kravy. Napcháme pero do hlavy. Ubijem ťa. Moja. Luka. Belo do žalúdka. Osobne nebudem ukresovať moje babke a nikto idem. Pomôž, asi zomriem. Dobre, prežil som. Ja som začal Creepera. Závod si prdol. Ale dnes sa vždy. To sú detská, ale fakt dobre rýmy. Rýmuje nás to všetko. Ty vôbec natáčaš? Alebo ty vôbec natáčaš? Hej. Slyším, počujem zombíka, ako fíka do svojej babky. Ale vyčkej, vole. Musím mluviť po česky a použijte čachny. No. Našel jsem barák. Odbitý TNTčkom. Nevstupovať, idem. No nič nie. Jediný, komu môžem nevstupovať. A ja mám ísť k vám? Ja mám drevo. Ja som bohatý, ja mám vlnu. A ja mám vlnu. A ja mám. Ja mám meso. Hej, a ja mám hlavu zombíka. A ja mám diamant. Hej. Našel som Aďa. A už mi kričí, že mu tečie z pípim. Je. Ja vidím Aďa. Vidím, ako kričí, že mu tečie z pípim. Taký nemôžeme hovoriť. Hej, to video, to budú pozerať 5-ročné deti. Doma mi babka. No, 5-ročné deti. doma mi babkami. Ja ti verím. No nemajú. Na mňa. Čo máš? Ja mám 5, ja mám jedno uhlie. Prispäť ti na charitu. Spadol mi na zem. Predávam
späť na charitu. A tamto, boss, skoč. No. Ja domov, ne? Som našiel niečo krajšieho ako to vaše jazero. Diamanty. Mi nevidela diamanty. No Kiki! Kikiriki! Babka kričí! Že mám Že ti čistí! vytvora toto. Ja im vredím. Stará baba kričí, že ti spí, a spí dvora do dvora, stavo. Bap, meč. Au, ty koký, to bol creeper. A ja nemám. Babka kričí, že je ti spí. Ja? Počúvajte ľudia, naberte nejaké jedlo a dajte nám ja to. Ja to umieram hladom a naša som kúľasku. Ja neumieram, ne? Poď nájdete nejaké jedlo a rýchlo trp a na mňa. Naša som kúľaskyňu. Ja mám jedlo, ale choď urob pec. Si to upečeme. Dobre? A ja si robím polievky, ja na vás serem. Na jedine, ne? No a zhub, to tam budeme dukovať vtipy. Budeme happy. Vyzerá. No poďte sem, dajte to A na mňa. Hexor, poď na mňa. Hexor. Už papám. Som sa Hexor, poď, dajte to A na mňa, som kúľaskyňu. Ani nevieš, to nie je. Hovno. Počkaj, máte si idiot. Stará babka, hej! Trulu. Dobre, to pohovorím do reči, nedobil mňa. Poradí. Čo? Máš to povolené, more. Hoď tam mesko, železo si berem so sebou, bo ja nikomu neverím, more, nikomu. Daj mi 3 železa na krompač. Máš nejaké drevo? Mám. Ja som si spravil meč, chceš aj Daj ty mi meč? irony, bo ti nedám ani jedno. Čo chceš? Meč mám najviac ti spravím. Ja si krompač. Aspoň. Ale díky za mňa. Krompač ti dám, ale... No? Hoďte mi niekto polievku, bo... Už nemám, som zjedol. Ty! No prečo to nedá zabíjať? To je sprosté. Dajte mi mesko. Kurča, plesnivé meso. Ja mám späť! Čo máš? Hej. Hej, hoď mi krompáč. Krompač nemám, ja idem dole, čopte. Spadol som. Nesmejte sa mi, hej? Dobre, budem sa snažiť. Ja som si dal tú sedhomko. Stará baba kričí. A ja som našiel mačku. Iš do mieru nenadávaj. Ako toto mám ukázať svojim deťom, ktoré budeme mať. Daj s tým. Mňa pritom bolí v srdci. Mám iron. Mám. Hej. Ironov. Ja mám veľa ironov. Nič nespravím. Iron, cigán, Enderman. A ja
stavím sa, že ani teba sa nebojí nikto v triede. Ak si to myslíte tiež, dajte like. Ja som našiel spawner. Si boss. A zabíjajú ma. Zombici, všade zombici. Neničíme. Dobrá mob trapka. No, to ten pravý hovorí. A sakra, tu ešte jeden zombie. A som mŕtvy, neverte. Tak mi nepríjma to po A. Bo ja nikdy som nevidel spawner. Ty. Vykradíte truhlice a poďte inde. A vezmeme aj ten kámeň pekný. Vypadni! Čože, vy ste pri nejakom inom spawneri? To nevidím, ty kaka. Ber ten super. Ten sa nám zíde, taký pekný. A ničíme spawner, robíme si na peknú obtrapku. XP farmu. Alebo necháme ho pre pokročilú generáciu. A truhlice vykradnite. Neboj sa, nechal som im tam. Dačo? Nič. Ja som našiel doly. Jupi! TPA na mňa, tu bude minimálne 30 spawnerov. TPA na mňa. Nie? Počkajte. Poďte na mňa TPAčko, samo ty vieš, čo som našiel. A ten kameň. Kameň. Kašli na kameň. Idiot. Kašli na kameň. Hej, Anen, poď TPA, idiot. Dobre, idem inou cestou, hej? Každý inou cestou. Samo, úplne vieš, čo som našiel, hej? Áno, každý. železo. A ja Jem, Tomer. Hej. Hej? A ja som... Ja si neposlal. Ja som spawner! Ja som náš spawner! Ja som našiel spawner! A ja? A to bez vtipu, hej, teraz. A ja som našiel spawner a som na druhom konci domino. Ťažím želiez. Ja. Hej, tu treba osvetliť. Hej, a fakt som bol pri tom istom, kde ste vy. Hej, Hej, však som vedľa vás. Som to osvetlil. ťa videl. To nájdem sa proste keď ďalej. Autorské práva. Sakra. Nie, to nie je truhla, to je truhla. Jaj. Nie. Ale je tu ďalší spawner! Ďalší spawner! Tu je ďalší spawner, samo. Hej, však ja som pri tebe. Tu na. A ešte ma som vzal. Inou cestou. Zlato, našiel som zlato. Nie, však. Dajte mi niekto drevo nejaké, please, som pri vás. Milión. Slyším zombie. Tak mi daj aspoň niečo. 5 kúskov, to je málo. Dobre, pán dokonalý. Ups, tak tu budeme mať menšiu základku. Ja idem asi kopať branch. Veľa šťastia. Idem nižšie trošku. Veľa šťastia. Potom by ste mi mohli dať skrompač. Bo treba nejaké diamanty na začiatku, ne? Nájsť. Našiel som ďalší spawner. Tak, osvetlíme ho. A tu už niekto bol. Ne, šiel som ho osvetlil, tam už nič nie. Tam som spravil.
Lava. Drevený, krompáč a kamenný. Nie, ďakujem. Dobre. Boha, nemá niekto. Iný malé. Nie, ja neviem, kde to bolo. Ale asi som blízko pri ňom. Našiel som tvoje veci.